Dobrý deň. Dnes sa sústredíme na také medziobdobie, ktoré je vymedzené časom od, povedzme, zániku Samovej ríše až po avarsko-franskej vojny. Oproti predchádzajúcej relácii, v ktorej sme boli viac postavení na prameni, jedinom prameni, tzv. Fredegarovi, dnes budeme odkázaní, povedzme, na trošku viac dedukcie a trochu viac práce s prameňmi, ktoré okrajovo spomínajú procesy, ktoré v Panonskej panve a na jej predĺžení smerom k hornému Dunaju a hornej Dráve prebiehali. Totiž už sme niekoľkokrát spomenuli, že na začiatku celkom revolučne určité množstvo dobre vyzbrojených mužov sa rozhodlo pre meno Slovan. Ale to malo ešte ďaleko k nejakej politickej štruktúre. Bola to jednoducho stále a dokola väzba, dohoda medzi vodcom charizmatickým a ľuďmi ochotnými podieľať sa na jeho šťastí, respektíve nešťastí. To, že značka Slovan v ďalších obdobiach nezanikla, ale naopak akože sa stala čoraz viac známou a trvalou, je záležitosťou schopnosti viesť vojny a tiež vstupovať do rôznych politických väzieb s prichádzajúcimi inými subjektami, ako boli a sú nám známi už Avari. V tomto našom pokračovaní teraz budeme hovoriť o trošku komplikovanejších záležitostiach. O tom, ako sa z týchto jednotlivých spoločenstiev, ktoré sme charakterizovali ako mužov a ženy s ich rodinami okolo mužov z kráľovskej krvi, vlastne začali vznikať prvé ozaj trvácejšie politické subjekty, ktoré nazývame slovanské kniežatstvá. Tento proces možno charakterizovať tiež ako takú diferenciáciu pôvodného jedného jazyka Slovanov, ako o ňom hovorí Nestor vo svojom letopise alebo vo svojej letopisnej literárnej skratke. Keď sa dostaneme do reálnej situácie, ktorá nastala potom, keď avarský kaganát vlastne obrazne povedané vystrieľal svoje náboje, to znamená minul svoju energiu expanznú v tých prvých 40 rokoch svojej existencie. To znamená, keď bol odkázaný na pridanú hodnotu k svojmu ekonomickému rozpočtu s lupou v smeroch, o ktorých sme už doteraz hovorili, to znamená byzantský, taliansky, alebo byzantský, jadranský, taliansky, fransko-bavorský front, tak v zásade musel sa nejakým spôsobom stabilizovať. O tom sme už tiež hovorili, ale prosím, nejakým spôsobom si to znovu skúsiť utrvácniť. Tí nomádi naozaj nemajú inú možnosť, ako alebo sa vrátiť späť, zaniknúť, rozplynúť sa, alebo potom ísť do symbiózy s miestnym obyvateľstvom. Čo je príklad, o ktorom aj dnes budeme hovoriť, to znamená znovu príklad teda Avarov. Avari potom, ako nastavili určitú formu symbiózy s miestnym obyvateľstvom a vytvorili politické dohody s elitami, Slovanov, vytvorili a stabilizovali svoj vlastne kaganát, svoj politický projekt v tomto priestore, čo je veľmi zaujímavé, na ďalších skoro 100 a viac rokov. To znamená, keď oni prišli 567 a prirátame k tomu tých pomyselných 40 rokov, dostávame sa do 7. storočia. No a v tom 7. storočí máme relatívne už v tej druhej polovici 7. storočia, najmä teda, máme už relatívne ticho okolo avarského kaganátu. Pričom skôr než to ticho nastane, musíme ešte do úvahy zobrať také možno dva veľmi
dôležité politické akty, ktoré sa udiali, totiž za vlády cisára Heraklea, to znamená niekedy po roku 610, prichádza k tomu, že na hranicu medzi slovansko-avarským kaganátom a Byzantskú ríšu on usádza, čo je veľmi zaujímavé, Srbov a Chorvátov. Srbi a Chorváti, ako by sme si dnes predstavovali, podľa tradičného nazerania, sú pokladaní za Slovanov. Lenže Srbi a Chorváti sem prichádzajú podľa všetkého zo severných priestorov ako ľudia už s vyšpecifikovanou identifikačnou značkou so svojimi starými, dobrými menami. Srbi, lužickí Srbi, sú aj dnes na severe a južní Srbi sú aj dnes v dnešnom Srbsku. To znamená, oni nezmenili svoju značku, ale pribrali k nej ďalší rozmer, povedzme, to je tá slovanská identita. Kedy k tomu prišlo, to je druhá vec. To niečo komplikovanejšia záležitosť je záležitosť Chorvátov. Lebo my vieme, že o Chorvátoch rozprávajú rôzne pramene v 9. 10. storočí a lokalizujú ich od východných Čiech cez územie dnešného Slovenska, Sliesko, ďalej Malopolsko až na územie dnešnej západnej Ukrajiny. To všetko je relatívne dosť možné, že tam niekde sa ten pôvodný kmeň, teda Chorvátov, v skutočnosti aj nachádzal. A že odtiaľ teda prišli neskôr dole. Ale ako je to možné, že dnes Chorvátov, na rozdiel od lužických Srbov, na severe nemáme? To je samozrejme veľmi zložitá otázka a na ňu ešte zložitejšia teda odpoveď. Ale vidíme, že k tomuto teda posunu tu prišlo. Máme tu ešte jednu takú informáciu, ktorá nám trošku zamieša opäť celú tú našu súvahu o priestore v Dunajskej panve, teda medzi Dunajom a Karpatami, o ktorom sa tu stále rozpráva. A to je vlastne príchod chana Asparucha ako takého odštiepenca od protobulharského kmeňového zväzu, slávneho syna slávneho bajného chana Kuvrata, ktorý vlastne zoberie Bulharov a obsadí v podstate starú severnú Tráciu alebo tiež teda Méziu. A odtiaľ vytvorí vlastne bulharské chánstvo, ktoré sa stane vlastne susedom avarského kaganátu. Aké procesy medzičasom ale postupujú v našom avarskom kaganáte? My sme už hovorili, že potom, ako sa pôvodne najmä vojenské spoločenstvo Avarov a Slovanov vybije v tých výbojoch, musí sa akoby vrátiť samo k sebe do svojho vnútra a začať teda nejakým spôsobom aj fungovať z tých zdrojov, ktoré sú aktuálne tam k dispozícii. To ale znamená vytvoriť určitú, opäť sme pri tom, formu správy. Čo je veľmi zaujímavé, je, že keď vytvárate nejakú formu správy, musíte tiež k nej mať aj adekvátny jazyk. No a tu sme pri jednej veľmi dôležitej téme, ktorá znepokojuje už určitý čas vedcov, totiž nielen historikov, ale aj jazykovedcov, ktorí hovoria o tom, že existovalo niečo ako praslovančina, alebo iní tomu hovoria Common Slavic. Teda jazyk, ktorým sa rozprávalo a komunikovalo v takej nadareálovej podobe a jazyk, ktorý zároveň bol veľmi rozvinutý na to, aby bol schopný teda fungovať ako jazyk určitej formy správy. A tu sme pri tom, ako keď sme hovorili, že v čase Gepického kráľovstva to bola gočtina, tak v čase avarského kaganátu to bola vlastne panonská slovanština. Táto panonská slovanština, ako je veľmi ako najrozvinutejší jazyk, má svoje vlastné prieniky veľmi hlboko, teda povedzme na západ, ale aj, čo je menej známe, nielen na sever do dnešného Poľska, ale a to najmä až na územie povedzme dnešného Bieloruska a
západnej Ukrajiny. Niekedy, keď budeme hovoriť o Uhorskom kráľovstve, sa k tejto téme ešte vrátime. Teraz som potreboval spomenúť kvôli tomu, lebo potrebujeme si urobiť predstavu, ako to vlastne fungovalo. Áno, je tu v centre nejaký Kagan, je tu jeho elitná časť, ktorá dodržiava teda tradície tých pôvodných nomádov, ale to okolie je čoraz viac vlastne slavizované s tým, že je stále tu záväzná do určitej miery, povedzme, určitá forma tej avarskej módy. Preto aj archeológovia nachádzajú vlastne neustále tie tzv. Avarské materiálne nálezy. Takže to je čisto, povedzme, v takej tej teoretickej podobe. Teraz si skúsme predstaviť, že okolo tohto avarského kaganátu v jednej chvíli, o ktorej sme už v predchádzajúcom našom stretnutí začali rozprávať, vlastne začnú sa kryštalizovať akoby jadra miestnej správy, ktoré majú odstredivú tendenciu od toho avarského kaganátu. To znamená, v jednej chvíli akože vznikajú okolo toho avarského kaganátu jednotlivé, povedzme, dvory jednotlivých slovanských kniežat, povedzme, s veľkou pravdepodobnosťou práve z toho archaického teda rodu, tých Márovcov, to znamená Amálovcov. No a my máme teraz v tejto chvíli jeden veľmi konkrétny príklad, na ktorom sa to dá ako celá táto teória demonštrovať. Menovite ide o korutánskych Slovanov, ktorí ako prvý vôbec s určitým prívlastom Slovania, korutánsky, vstupujú vlastne do dejín. A čo je veľmi zaujímavé, poznávajú ich alebo identifikujú ich síce relatívne teda neskoršie pramene, ale na základe určitej staršej teda tradície. V našom prípade ide o Pavla Diakona, ktorý reflektuje dejiny Longobardov. Ale on ako človek, ktorý pochádzal z Friulska, veľmi dobre si pamätá vzájomné väzby, priateľské, ale aj vojenské medzi longobardským kniežatstvom a korutánskymi Slovanmi. My si musíme čisto prakticky predstaviť v podstate severnú Itáliu a to, čo je za ňou. S tým, že tí Slovania korutánsky v jednej chvíli presakovali ešte dosť hĺbšie až do tej Pátskej nížiny. To je veľmi dôležitý akože poznatok, ktorý nás ako bude aj v ďalších teda našich rozprávaniach proste nasledovať. Takže korutánsky Slovania, Pavol Diakon a samozrejme ich poznajú aj ďalšie pramene a z nich najdôležitejší je vlastne spis o obrátení Bavorov a Korutáncov. Tento spis o obrátení Bavorov a Korutáncov, ktorý vznikol až niekedy okolo roku 870, je spisom, alebo po roku 870, je spisom Salzburského arcibiskupstva, ktorý veľmi presne reflektuje, ako sa pôvodne bavorská a neskôr franská moc a s ňou vlastne salzburskí arcibiskupovia presadili mocensky najprv a potom cirkevnosprávne v Panónii. A oni presne a jasne poznajú týchto korutánskych Slovanov ako prvých Slovanov s určitým prívlastkom. Teraz na tomto modely korutánskych Slovanov si vlastne osvetlíme, čo sa pravdepodobne dialo aj v okolitých centrách, povedzme v tých ďalších pomyselných 10 subjektoch, ktoré tvorili vlastne alianciu s slovanským kráľom Samom, ako sme o tom hovorili v predchádzajúcom našom stretnutí. Korutánsky Slovania majú panovníkov z vlastnej krvi. Týchto panovníkov z vlastnej krvi rituálne uvádzajú na stolec vládnúcich kniežat, korutánskych kniežatov. Tento stolec vládnúcich kniežat korutánskych Slovanov sa nachádza v starom Liburne. To je vedľa vlastne dnešného Klagenfurtu. To je vlastne dnes
Mária Zál. Alebo je to teda proste a jasné miesto, ktoré je veľmi silno tradíciou rímskou vlastne stiahnuté do hlbokých rímskych čias. My uvidíme, že tento legitimizmus cez Rímanov sa neskôr ukáže ako veľmi kľúčovým aj pre ďalších slovanských vládcov, vrátane tých moravských. V našom prípade na Gospe svätej, ako to môžeme nazvať, sa dial taký jeden veľmi zaujímavý rituál, kde miestni kosezy, čo sú vlastne poprední, to znamená, povedzme, hovoríme im pracovne víťazi, to znamená tí lepší z tých vojakov, tí bližší tomu tej dynastii, vlastne prostredníctvom určitého rituálu dávajú na trón alebo dávajú moc monarchovi. Tento monarcha najprv musí vlastne akoby povedzme prakticky zosadiť z toho trónu, ktorý je ináč veľmi zaujímavé, to je vlastne rímsky stĺp, na ktorý si oni sadajú, tak vlastne musí oblečený v takom sedliackom kroji, musí odtiaľ dostať iného sedliaka, ktorý uzná ho vhodným na to, aby si tam usadol. Hej? A v momente, keď sa tam usadne konečne, tak tí kosezy, teda tí poprední, tí víťazi, tá najbližšia družina vlastne aklamačne vyhodnotí, že aha, toto je náš vodca. Teraz otázka je, tá, o ktorej sme tu hovorili už mnoho a mnohokrát, boli tam tí Amálovci, alebo potom sme zobrali iný model, to znamená legitimity, alebo model legitimity, alebo idoneity. Legitimita je to, o čom sme hovorili mnohokrát. To znamená, že tu máme nejakých Mirov, Márov. A my v skutočnosti v spise obrátených Korutáncov a Bavorov máme istého Chotimíra, Chotimíra, ktorý je legitímnym korutánskym kniežaťom. No lenže, čo je veľmi zaujímavé, my tam máme zaznamenaných v takej tej kruciálnej dobe, na rozmedzi teda v druhej polovici 8. storočia, máme tu aj Boruta, hej? Máme tu Kakatia a máme tu Valtunka. Hej? Tieto mená, ako by som povedal, máme tu aj Gorazda, pardon. Tieto mená vôbec nedávajú na prvé počutie žiaden význam, ale ono to skôr ide o to, že ten význam je zakrytý preto, lebo sú tie mená zapísané ľuďmi neznalými jazyka slovanského. Hej? Ak teda by sme to nejakým spôsobom ako pretavili do toho, čo pravdepodobne tie mená znamenali, takže máme tu miesto Boruta, máme Boreca, hej? Namiesto Gorazda máme človeka zdatného, hej? No a čo je veľmi zaujímavé, ten Valtung môže byť tiež Vladan, hej? Čo je veľmi také typické aj dnes meno, najmä myslím srbské. Takže ide o mená tzv. Charakterové, podľa určitých bojových zdatností. Takže vidíme už v tejto chvíli niečo, čo sa stane opäť príznačným aj pre výklad teda budúcich našich prednášok a čo sme nazvali spor idoneity a legitimity. To znamená spor toho, ktorý je nejakými danosťami predurčený a spor toho, ktorý je predurčený svojou krvou. Aby sa to veľmi zjednodušene dalo vysvetliť, vy si skúste predstaviť spor Agamemnona, ktorý bol legitímnym vládcom Helénov v výprave proti Troji. A skúste si predstaviť toho Achila, ktorý bol Bohom vybraný. Hej? Skúste si predstaviť Samuela v starom zákone, ktorý je Bohom vybraný, ale potom prichádza vlastne Dávid, ktorý je povolaný od kôz, hej, od stáda. Ak vám to pripomína neskôršie povolanie Premysla na stolec vládnuť Čechom, tak je to asi podobné niečo, čo sa udeje vlastne pri tej intronizácii z ľudu toho nášho
vlastne vladára korutánskych Slovanov. Teda vidíme to, čo sme si už predtým povedali, že je tu opäť vodca, či už dynastický alebo charizmatický, a je tu vlastne združenie mužov zdatných zbraní, ktorí sú schopní a ochotní sa postaviť teda za jeho ciele. Čo je veľmi dôležité, v tejto chvíli my ale hovoríme aj o tom, že už tu máme aj určité priestorové vymedzenie ich konkrétnej vlády a máme aj iných ľudí ochotných sa vlastne zhodovať, zdieľať sa na takomto modeli. A vidíme tiež, že je to exteritoriálne postavené voči avarskému kaganátu a čo je veľmi zaujímavé, je to na hraniciach s longobardským kniežatstvom, friulským a je to na hraniciach práve s Bavorskom. A práve tie väzby, ktoré nastávajú medzi Bavormi a Slovanmi korutánskymi, sú v zásade pre neskoršie dejiny do značnej miery akože kľúčovými. Lebo my vidíme, že Bavori ako v postavení voči Franskej ríše ako okrajový priestor majú vlastné geopolitické vlastné záujmy, ktoré kopírujú vlastne tok dunajský. Profesor Herwig Wolfram tradične a veľmi rád rozprával o tom, ako sa Bavori od určitého času snažili síce pod kepienkom franskej moci, ale s vlastnou dynastiou Agilolfingovcov vytvoriť vlastne v dunajskom priestore akýsi bavorský Commonwealth. Ale k tomu ešte prídeme. V tejto chvíli sme si ale vysvetlili, ako je veľmi dôležité je chápať, že máme tu nejakých korutánskych Slovanov. Tento model korutánsko-slovanský my potom môžeme preniesť vlastne aj smerom na sever a severovýchod a zrazu my dostaneme to, čo sa nám v plnej miere objaví v súvislosti s avarsko-franskými vojnami, to znamená na úplnom sklonku teda 8. storočia a v 9. storočí, keď zrazu sa nám objavia nové politické subjekty, nové akoby kmene Slovanov, noví Slovania s atribútmi, to znamená Slovania českí, Slovania moravskí. Teraz neobjavujú sa nám Slovania nitriansky presne v tomto vymedzení, ale objavuje sa nám Nitra s Pribinom. No ale potom, čo je veľmi zaujímavé, máme tu niekde v Potysi, predpokladám, tzv. Predecentov, máme tu Dudlebov, máme tu Timočanov, hej, a mohli by sme pokračovať. To znamená, všetko toto sú nové politické subjekty, povedzme, to je tých pomyselných 11, hej, ktorí sa vlastne vytvoria, tieto kniežatstvá sa vytvoria v okrajovej zóne avarského kaganátu samotného, ale čo je veľmi zaujímavé, oni nielen, že majú už svoje vlastné centra, oni ich začínajú od druhej polovice 8. storočia opevňovať. Hej. A to je nový moment v dejinách. My vieme o tom, že v našom priestore sa vedeli extrémne zaujímavé stavby stavať už v puchovskej kultúre a predtým ešte v dobe bronzovej. Lenže v období teda relatívneho pokoja avarského kaganátu, to znamená po tej stabilizácii moci od druhej polovice teda 7. storočia, v tom 8. storočí, prvej polovici, nikto žiadne stavby nestavá. Ale zrazu vidíme, že ako huby po daždi nám začínajú vlastne takéto stavby vyrastať od Dunaja a, čo je veľmi zaujímavé, až v podstate až po hranicu germánsko-slovanského sveta. Otázka je, čo to vlastne spôsobilo. Odpovedí na to je niekoľko. Predovšetkým tá prvá je, ako mení sa doba. Niečo sa ide zmeniť. My vidíme, že Franská ríša s zmenou Merovejovcov na Karolovcov chytá akoby druhý nový dých, o ktorom budeme hovoriť na budúcu hodinu. Dôležité tiež je, že zrazu sa potrebujú tieto miestne kniežatá akoby vymedziť. Lebo keď sa ohradzujete, sa vymedzujete. Hej? Vymedzujete sa. Potrebujú ukázať svoju prestíž, lebo mnohokrát ide o mnoho hektárové stavby.
potrebujú vlastne združiť ekonomiku do tých svojich centier. Potrebujú tam vlastne vytvoriť miestny kult, potrebujú si utvoriť vlastné dvory, obklopiť sa vlastnými ľuďmi, ale čo je pri tom všetkom dôležité, je to, že my sa pohybujeme v období slobodných ľudí. To znamená, nikoho nemôže prinútiť, aby takéto stavby staval. A oni, títo ľudia, ich predsa dobrovoľne stavajú a sú to monumentálne stavby. Sú to stavby, ktoré neskôr magister Notker zo St. Galenu charakterizuje takto. Teraz prosím, nevšímajte si tú terminológiu veľmi do dôsledkov, lebo ona môže byť ako neskôr teda vysvetlená. Jeden hrínok, teda hradisko, vyhotovili ho z dubových, bukových alebo jedlových kmeňov, že z okraju na okraj sa rozkladal na 20 stôp, to je cirka 6 metrov. Hej? A natoľko sa vypínal do výšky, všetky dutiny sa vyplňali, to znamená 6 hrúbka, 6 výška. Všetky dutiny sa vyplňali alebo tvrdými kameňmi, alebo hustou hlinou. Napokon sa povrch týchto valov pokryl úplne celistvými plášťami trávy. Jedným slovom, tieto stavby sú mimoriadne monumentálne a veľmi dôležitá je pre nás aj ďalšia informácia, ktorá s tým súvisí, že vďaka tomu, čo niečo viselo vo vzduchu, a to, čo viselo vo vzduchu, bola Franská ríša, postupne prichádza aj k prepolovaniu moci, zmeny moci, cíteniu, že Západ získava navrch. A to malo dôsledok aj postupnú zmenu módy. Naši Slovania, jedným slovom, zase raz prezliekajú kabáty a namiesto avarskej módy začínajú sa obliekať podľa módy bavorskej, poťažne franskej. Takže ďakujem na dnes a čau.